Ahojte pri mojom ďalšom videu. Dneska by som chcel ísť z Moldavy až do Košic pešo. A je to cca do tých 30 km, či koľko. Takže dúfam, že to zvládnem. No a so mnou je Moldava. Takže ja sa musím teraz dostať tým smerom, až tam, kde, prejsť na druhú stranu a cez také tie polné cestičky až do Košic pešo. Takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a mám natočím čo najlepšie video z toho. Tu sú takéto kone. To je Moldava. Čiže stále to idem až do Košic pešo. No sa potrebujem dostať až tam. No a potom prejsť cez cestu a ísť takou polnou cestou až do Košic. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť video. Že či to vôbec zvládnem tých 30 km či koľko. Takže tak. A to môžete vidieť, že to je bývalý vojenský objekt, kde sa kedysi opravovali zbrane v Moldave. A či sa to ešte teraz používa, to už vám povedať neviem. Takže ale to si viete nájsť aj na internete, si o tom na čo prečítať. A viem, že to bolo je to vojenský bývalý objekt. Teraz akorát za mnou sa čo som prešiel cez tento most, tak ako sa zrutil strom akurát. Akurát vtedy, keď som akurát prešiel. Teraz keby som bol trošku išiel pomalšie, tak by ma to zavalilo. Takže akurát už kračam pešo do Košic z Moldavy. Tak dúfam, že dojdem šťastlivo domov. Tak aspoň si urobím takú menšiu aj túru, ale aj prechádzka aspoň. Takže ako môžete vidieť. No a tam je Moldava. No a po tejto cestičke idem až ďalej. Takže majte sa aspoň na čo tešiť tiež. Takže teraz pôjdem cez takýto lesík z tejto lúky. Takže idem teraz pokračovať ďalej. A stále keď idete na takúto túru, alebo dačo, tak stále píte dosť vody veľa v takýchto horúčavách. Takže ja si viem tak oddychnúť, čo sa týka prírody. Viem oddychnúť, aj sa prejsť poriadne. Neviem, jak vy to máte, ale ja si tak viem oddychnúť. No a teraz som vedel takú menšiu prestávku. No a akorát tu si oddychujem. No a potom budem pokračovať týmto smerom do dedinky Selečna, či ak sa volá tá dedinka, a potom Paňovce. No a potom a ďalej až do Košic, takže dúfam, že tam dojdem. Takže ešte ma čaká dosť veľa kilometrov, do tých 30-35 kilometrov, kým tam dojdem. Takže som zvedavý, či dojdem do Košic. Takže nakoniec idem do dediny Seleška na bus, lebo to asi nebudem stíhať až domov dojsť pešo, keďže to ešte tam treba ešte dosť ďaleko. Takže buď to asi urobím asi na dvakrát to video,
na dva, ako to bude točené na dvakrát, takže lebo aj dosť neskoro som išiel z domu, keby som išiel že skoro ráno, tak v pohode, hej, len som dosť neskoro išiel, takže to asi urobím asi na dvakrát to video, tak nevadí.